To nedokážem posúdiť. Nebol som tam na komunikáciu týchto vecí. Z mojich stretnutí, či už s vami alebo s kýmkoľvek ďalším, vyplynali zásadný poznatok. Keď ste v pozícii štátneho úradníka, ktorého povinnosťou je poznať danú legislatívu a ktorý proste sa má vedieť a musí sa pohybovať len v rámci legislatívy, ktorá existuje, tak je veľmi zložité, ťažko vysvetľovať ľuďom, ktorí prídu zvonka, prídu so svojimi predstavami. To znamená, bude to takto a takto, my toto navrhujeme. A v tej chvíli to natesnať buď na existujúcu legislatívu, alebo ak neexistuje a je tu na teda vôľa, aby sa to zmenilo, tak ju pripraviť nejako inak, znamená neskutočné veľké úsilie, aby sa našli tieto dve sféry. Častokrát človek, ktorý jednoducho nemá v hlave, je nezaťažený, ale v tom dobrom slova zmysle, týmito vecami príde so záležitosťou, ktorá na prvý pohľad vyzerá absolútne jednoducho. Absolútne, veď to nemôže byť ani inak, veď to je takto. No, je to inak. No a ja som dostal úloh teda pokúsiť sa vytvoriť takúto inštitúciu. Vtedy bol ministrom financií Ivan Mikloš, robili tam na zákone o transformácii inštitúcií, prospešných inštitúcií. A taktiež bolo v platnosti uznesenie vlády, ktoré rozprávalo o tom, že nie je možné, hoci teda zákon o rozpočtových pravidlách umožňoval, aby jednotlivé kapitoly si zriaďovali rozpočtové a príspevkové organizácie, ale bolo to jednoducho v tú dobu doslova zakázané, že teda nie, musí sa ísť iným spôsobom, štát má príliš veľa inštitúcií, treba ich zredukovať, transformovať, zrušiť, nahradiť, spojiť a tak podobne. No a v rámci toho padla myšlienka urobiť zo Slovenského centra dizajnu nejakú väčšiu inštitúciu, tak, aby sa zachovala zložka, ktorá by sa venovala dokumentovaniu dizajnu na Slovensku. To znamená, že to, čo Design Centrum celé ako fungovalo, by sa vlastne rozšírilo ešte o dve ďalšie zložky, a to práve o výstavnú, expozičnú, a teda o priestory Domu umenia, kde by sa robili výstavy tých najsúčasnejších tendencií vizuálneho umenia a zároveň o dokumentovanie výtvarného života na Slovensku. Totižto ani Inštitút výtvarných umení, alebo teda nejaká taká obdobná inštitúcia typu divadelného ústavu, filmového ústavu alebo design centra, literárno-informačného centra a podobne, to teraz na Slovensku neexistuje. No, po celku úmorných rokovaniach s pani vtedajšou riaditeľkou Ľubicou Fábry, teda sme sa nejako dohodli, že takáto transformácia prebehne. Toto minister Kňažko oznámil verejnosti. Tento návrh bol diskutovaný s výtvarnou obcou, z časti dizajnerskou obcou. Hoci pani riaditeľka Fábry teda samozrejme mala isté výhrady, ale boli jej vysvetlené, povedal v poriadku, pôjde do toho, tak vo chvíli, keď to začalo byť naozaj reálne, keď sa schválil materiál na vedení ministerstva kultúry, tak vystúpila zásadne proti, zburcovala dizajnérov, ktorí vystúpili proti tejto myšlienke, považovali to za koniec design centra, za prevalcovanie tejto časti spektra vizuálneho umenia tou inou časťou a tak podobne. Nastala naťahovačka od médií cez Výbor pre kultúru a médiá, Slovenského parlamentu a podobne, až nakoniec ministerstvo kultúry od tohto zámeru ustúpilo teda pre veľkú nevôľu. No, v danej dobe a v daných okolnostiach, kedy sa predpokladalo, že v priestoroch V-klubu vznikne administratívna časť, výstavná časť bude teda vo výstavných priestoroch Domu umenia, a že časť V-klubu bude venovaná aj teda knižnici, ktorá by dokumentovala najsúčasnejšie tendencie Vojta Rumojny, to považujem za dosť zahodenú šancu, za niečo, čo napriek veľkej úpornej snahe to vysvetliť, tak časť predovšetkým dizajnerov neprijala a teda trvala na tom. Druhýkrát som bol v roku 2008, myslím, alebo 2009, to si nespomínam presne, prizvaný spolu s ďalšími mojimi kolegami, ako bol Ivan Jančár, Marcela Lukáčová, Saša Homolová a myslím, že Ríšo Grigor, aby sme sa stali súčasťou pracovnej skupiny, ktorá by tvorila a predložila úplný
podrobný zámer vytvorenia Slovenského centra vizuálnych umení alebo niečo podobné ako je Kunsthalle. Opätovne sa uvažovalo o priestoroch Domu umenia alebo alternatíve, pretože v hre bolo ešte niekoľko ďalších variant, teda skúšali sme rozpracovať variantu aj postavenia takéto inštitúcie na Zelenej lúke v zmysle tom, že by sa postavila nová budova, prípadne nejaká by sa zrekonštruovala pre potreby. Boli rozbehnuté do istej miery rokovania aj ohľadne Jurkovičovej teplárne, pokiaľ viem. No niekde akokoľvek to už bolo vecou Ministerstva kultúry, ja som vtedy pôsobil v Slovenskom národnom múzeu. Bol som predsedom takejto skupiny pracovnej, ktorá teda vytvorila zriaďovaciu listinu takéto inštitúcie, kompletný zámer, načrtla organizačnú schému a urobila vlastne rozpočet na najbližšie 3 roky a bolo rozhodnuté, že od 1.1.2010 vznikne takáto inštitúcia, teda Slovenské centrum vizuálnych umení, ktoré bude mať 3 časti alebo 2 časti základné. Jedna je tá výstavná, prezentačná, druhá tá dokumentujúca najsúčasnejšie trendy v domácom a svetovom vizuálnom umení. Čo si myslím, že tam bolo také novum, alebo oproti klasickým Kunsthalle niečo pridaná hodnota, tak práve taký ten edukačný rozmer, nielen v zmysle múzejnej alebo galerijnej pedagogiky, ale to je zameranú na školskú mládež, deti, ale aj trošku na širšiu verejnosť. V priebehu roku 2011, predovšetkým v druhej polovici, došiel do hry moment, kedy sa ukázalo, že štátny rozpočet má isté rezervy a Ministerstvo financií ponúklo Ministerstvo kultúry, bez toho teda, že by to Ministerstvo kultúry žiadalo a nejako to zásadne komunikovalo s vlastníkom Gerardom Uelstenom, že na dostávanie a na rozširovanie súkromného múzea, moderného alebo súkromného múzea Danubiana poskytne istú časť z tejto rezervy, kde by mali vytvoriť sa nové priestory a v podstate by mali toto múzeum začať plniť funkciu múzea moderného umenia. No, tento projekt bol, tak povedec, veľmi rýchlo urobený, to treba priznať, že prostriedky boli na to vyčlenené, bolo treba nejako alokovať do konca roku 2011. Prebiehali veľmi ťažké rokovania s vlastníkmi Danubiany, teda s pánom Uelstenom a s pánom Polakovičom. Až nakoniec to bolo postavené, že buď bude táto nezisková organizácia v sebe zahŕňať aj tieto ďalšie funkcie, teda okrem Danubianej v tej podobe, ako bola, priestor pre prezentáciu moderného výtvarného umenia a pre súčasného isté tendencie, ale že teda odkedy tam vstúpi štát, tak jednoducho bude otvoriť sa to širšiemu spektru, bude to multikultúrne centrum, boli tam naznačené možnosti aj ďalších kultúrnych podujatí vlastne robiť. Vnímal som to ako priestor a možnosť naplniť aspoň začiatok tých činností, ktoré vlastne Kunsthalle by mala vykonávať.